Tak sa dneska znova hlásim a vlastne už sa dostávame do finále pri spracovaní kompostu. Tuto ako vidíte, tak tu sú kompostoviska, ktoré boli založené minulý rok a začíname finalizovať to najdôležitejšie, prečo to všetko robíme. Začíname finalizovať kompost. Som aj zabudol povedať čo. Tento stroj sa mi veľmi osvedčil, je to veľmi šikovná pomôcka, krásne nám vyseparuje materiál, ktorý pôjde ešte na ďalšie skompostovanie, ktorý ešte nie je celkom prerobený. Treba z takéto oklasky si počkajú znova ďalší rok. Ako vidíte, sú tam aj dážďovky, ktoré vlastne cez tú mašinu len prejdú a vôbec nič sa im nedieje. Takto voľako to vyzerá vnútri. Aj tu sa nachádzajú dážďovky, ktoré cez ten stroj prepadnú a takisto im nič nie je, sú úplne v poriadku. A toto je vlastne konečný výsledok, toto je kompost. Tu už sa pripravuje kompost, ktorý pôjde na úplne posledné spracovanie a o ten sa postarajú naše súdružky brigádničky, ktoré z neho vyberú všetky semienka a všetky dážďovky a všetko ostatné, vrátane kokónov, aby sme dostali úplne čistý substrát, ktorý pôjde do záhrady. Takže takto to vyzerá to naše pracovisko. Úplne posledný kalfas je materiál, ktorý sa vracia naspäť do kompostoviska, lebo ešte nie je prerobený. Dole na spodu ten kalfas, tak vlastne tam vypadáva cesto otáčajúce sa týchto materiál. Ide to veľmi šikovno, som z toho stroja milo prekvapený, že relatívne malá mašinka a koľko roboty to zastane.